primátora, takisto ani žiadneho z poslancov. Transparentnosť chceme zabezpečiť nasledovnými opatreniami. Poprvé, presná štruktúra diskusie. Presne pred týždňom sme zostavili štruktúru diskusie, ktorú sme zaslali každému z kandidátov na post primátora, aby sa mohol na ňu pripraviť z dôvodu, že sú tam konkrétne témy a ďalším opatrením je presne stanovený čas na určité kolá. Takže aby sa vedel pripraviť a vedel si svoju prezentáciu a svoje vystúpenie tak naplánovať, aby sa do stanoveného termínu vopchal. O poradí, v akom budú naši kandidáti vystupovať alebo sa prezentovať, rozhodne žreb, ktorý vlastne bude stabilný pre všetky ostatné kolá. Celý priebeh bude zaznamenávaný na kamery, sú tu pozvané médiá, ďakujeme za účasť televízie Oravie, Orava Live, orava.sk a orava.sme.sk. Každý z našich kandidátov dostane rovnaký priestor, rovnaký čas, takže myslíme si, že práve týmito vecami by sme mohli práve tú transparentnosť zabezpečiť. Teraz k štruktúre diskusí. Diskusia bude spočívať z 5 kôl. Prvé kolo bude kolo, kde nebudeme zasahovať do toho, čo bude rozprávať daný kandidát. Do 5 minút bude rozprávať o svojom osobnostnom profile, taktiež nám povie dôvod, prečo sa rozhodol kandidovať za post primátora a v rýchlosti nám predstaví jeho základné tézy, jeho politického programu, ktoré považuje za najdôležitejšie. Taktiež majú k dispozícii premietanie, mohli si zostaviť vlastné prezentácie, ktoré ich budú sprevádzať počas ich prezentovania. Druhé kolo je taktiež zamerané na čas. Sú stanovené 4 témy, 4 okruhy, ktoré dostali. Je už na kandidátovi, akým spôsobom sa rozhodne ten čas rozdeliť si medzi tieto okruhy. Povedzme, že prvej téme sa môže venovať pár sekúnd, ďalšej téme kľudne 3-4 minúty. Základné témy sú projekt rozvoja mesta. Ku každému okruhu sme priložili otázky sprevádzajúce, vlastne jednu otázku, ktorá nie je povinná, aby sa k nej vyjadroval, má len alebo môže ho naviesť na to, na čo by sa v podstate mohol zamerať. Takže projekt rozvoja mesta. Aké máte návrhy na opravu územného plánu? Aký má jeho aktuálny stav vplyv na odchod mladých ľudí alebo mladých rodín do okolitých obcí? Druhá téma je rozvoj turizmu. Čo navrhujete na zefektívnenie cestovného ruchu a využitie potenciálu Oravskej priehrady? Ďalšia téma je kultúra, šport a voľný čas. Aké postoje zaujímate v rámci daných oblastí a vzťah mesto-občania? Čo, aké spôsoby by zefektívnili ich vzájomné prepojenie, komunikáciu? Tretie kolo bude spočívať v tom, dostali sme zo pár otázok, či už prostredníctvom internetu alebo inou formou, ktoré budú položené každému kandidátovi. V tomto 3. a 4. kole ide o to, ako kandidát dokáže reagovať na otázky bez nejakej lepšej prípravy. 4. kolo bude patriť vám divákom a otázkam z publika. Na toto kolo sme vyhradili približne 20 minút. 5. kolo sme nazvali posledná minúta, kde každý kandidát dostane presne minútu na to, aby vás presvedčil alebo aby zhrnul všetko do tej minúty a povedal, prečo je práve on tá správna osoba, ktorá by mala viesť miesto na mesto o ďalšie 4 roky. Rád by som teda predstavil našich hostí. Ako prvú by som predstavil pani inžinierku architektku Danicu Holu, nezávislú kandidátku. Ako druhého kandidáta by som predstavil pána inžiniera Jana Feju, nezávislého kandidáta. Ďalej pána magistra Jozefa Parížeka, nezávislého kandidáta. Pána Miroslava Šimurdu, nezávislého kandidáta. A pána Judr Davida Darčaka.
vlastne môžeme prejsť k hlasovaniu. Nech sa páči, môžete si vybrať papier. Nech sa páči, číslo 1 si vyžrebovala pán Feja. Dobre, dáme slovo pánovi Fejovi, nech sa páči. Máte presne 5 minút na porozprávanie niečo o sebe, o svojom osobnostnom profile, taktiež povedania dôvodu, prečo ste sa rozhodli kandidovať a k približeniu vášho politického profilu. Ďakujem mojim rodičom, že mi dali život. Ďakujem, že ma vychovávali. Ďakujem svojim starým rodičom, že ma tiež vychovávali. Vychovávateľkám, keď som bol mladý. Dievčatám. Na základnej škole v Lobci, učiteľom, učiteľkám. Na strednej škole pánovi Triednemu, Glombovi, pani Triednej, pani Sečovej, pánovi Kuľhovi na gymnáziu Antona Bernoláka na Mestove. Počas štúdií na Vysokej škole dopravnej Žiline. Ďakujem za trpezlivosť vedúcemu diplomovej práce. Hlasnejšie. Taktiež pri štátniciach pánovi profesorovi, inžinierovi Gnápovi, Jozefovi. Po ukončení štúdia môjmu strýkovi Štefanovi, ktorý ma zamestnal vo svojej montérskej firme a mohol som navštíviť viacero krajín Európskej únie, ako Anglicko, Francúzsko, Švédsko, Holandsko, Nemecko, Česko. Pracoval som ako montér. Chcel by som sa poďakovať aj pánovi Chomovi, ktorý ma prijal do Národnej diaľničnej spoločnosti, kde som sa zoznámil s fungovaním systému štátnej správy. A všetkým, ktorí ma vychovávali až do dnešného dňa. Všetkým im úprimne ďakujem. Ďakujeme pánovi Fejovi za jeho vystúpenie. Číslo 2 si vyžreboval pán Šimurda, nech sa páči. Večer prítomným. V
kinosále, spolukandidátom, moderátorovi, organizátorom diskusie. Na úvod by som sa predstavil, volám sa Miroslav Šimurda, mám 36 rokov, ženatý, 3 deti, dcera má 14 rokov, synovia 7 a 4. Na Námestove som sa narodil, učil som sa sem a prakticky tu žijem, pracujem. V stručnosti k môjmu programu. Môj program nie je o tom, aby som niekomu sľuboval nejaké veci, ktoré už sa tu sľubujú po minimálne 15 rokov, ak nie viac. Takže nebudem sľubovať, ale chcel by som niečo urobiť pre toto mesto. Minimálne 10 rokov Námestovo stagnuje, či kultúrne, turisticky, alebo povedal by som okrem podnikateľských zložiek v každej sfére. Takže môjim predsadzatím je pozdvihnúť mesto kultúrne aj turisticky. Otázkam nejaké, ja neviem, bližšie budem odpovedať na tam, čo mám v druhom kole. Ďakujeme, pán Šimurda. Predpokladám, kandidát číslo 3 je pani Holá. Dobrý večer. Volám sa Danica Holá a na post primátorky mesta Námestovo kandidujem ako nezávislá kandidátka. Som autorizovaná architektka, s manželom máme 3 dospelé deti. Viac ako 25 rokov pracujem v oblasti výstavby, navrhujem, projektujem a dozorujem rôzne stavby. Pri tejto práci spolupracujem s rôznymi investormi a dodávateľmi stavieb, ako aj s mnohými mestskými a obecnými úradmi. Viac ako 15 rokov som členkou komisie výstavby v Námestove. Celý život som vlastne prežila v Námestove, tu som sa narodila, v princípe som tu prežila takmer celé detstvo. Chodila som tu do základnej školy, na strednú školu a vychovala som tu aj svoje deti. Za lepšie Námestovo bojujem už 15 rokov. Rada by som teraz spomenula niektoré svoje aktivity. Skúsenosti z komisie výstavby som využila na to, že som vypracovala nový návrh rokovacieho poriadku Komisii Mestského zastupiteľstva. Zasadila som sa o zverejnenie rozpočtu na rok 2014 v takej forme, ako predpisuje zákon, čo umožnilo vlastne občanom, aby tento rozpočet mohli pripomienkovať a sama som ten rozpočet aj pripomienkovala. Som členkou petičného výboru za zrušenie hazardných hier v Námestove. Iniciovala som petíciu za zachovanie detského ihriska na Mlynskej ulici. Pripomienkovala som zadanie, koncept a teraz už aj návrh územného plánu mesta Námestovo. Zamedzila som tomu, aby mesto zadalo 3 zákazky súkromnému investorovi na základe zmanipulovanej súťaže a pričinila som sa aj o odstránenie konfliktu záujmov, minimálne v jednom prípade. Dlhodobo spolupracujem s občianskym združením Pamätaj, ktoré sa zasadzuje za to, aby sa židovský cintorín v Námestove stal dôstojnou kultúrnou pamiatkou. V komisii výstavby som presadzovala zamedzenie obchádzania zákona, transparentnosť, rovnosť šancí, dodržiavanie práv občanov, dodržiavanie platného územného plánu, zastavenie čiernych stavieb. Viem uviesť aj konkrétne prípady, ak by ste mali záujem, tak potom možno, že v diskusii bude na to priestor. Prečo kandidujem? Námestovo sa nerozvíja a súčasné vedenie s tým nič nerobí. Predstavitelia mesta už vlastne neobhajujú verejné záujmy, ale záujmy niekoho iného. Nesystematickú prácu mestského úradu a zastupiteľstva treba zmeniť na efektívnu a kvalitnú.
Hmotný, prírodný, kultúrny a ľudský potenciál námestova nie je dostatočne využitý a myslím si, že to treba napraviť. Chcem priniesť zmysluplné riešenia, ktoré pomôžu toto všetko zmeniť. Môj volebný program má 5 základných priorít. Dobre fungujúca samospráva, ktorá bude otvorená a ústretová k občanom, rozvoj výstavby ako nástroj budúcej prosperity mesta, rozvoj turizmu, ktorý vytvorí prostredie priateľské k návštevníkom aj k poskytovateľom služieb, rozvoj sociálnych služieb a zdravotníctva, ktorého základom bude komunita citlivá k potrebám slabších, starostlivosť o zverený majetok, ktorý treba rozvážne spravovať a dôsledne chrániť. Podpísala som sa pod 9 bodov kampane Správni kandidáti, ktorú organizuje Inštitút pre dobre spravovanú spoločnosť. Ak budete chcieť vedieť niečo viac o mojom volebnom programe, tak to nájdete na mojej webovej stránke www.danicahola.sk a kandidujem pod číslom 2. Ďakujem za pozornosť.